Dobrý deň. Dobrý, čo chcete? Som tu vlastne kvôli podpisu, vášmu podpisu, kvôli kastracii mačiek. Ja nemám mačku. Viem, ale určite ste si všimli, ako sa množia tieto malé tvory. Aké tvory? Mačky, že sa stále množia. A vlastne už je to, ak ste si všimli, taká invázia voči nám. Invázia? Áno, voči nám? Pretože sa stále množia. A už vlastne musíme tomu urobiť koniec a kvôli tomu je aj táto naša petícia. No, dobre, dajte to sem, nech to podpíšem. No. Viete, lebo oni šíria všelijaké choroby a také toxoplazmy a vlastne tým, že sa množia, tak my sme sa rozhodli, že ich vykastrujeme úplne hromadne. Vy? Je tu niekto? Vlasta? Oskarková, kde sú všetci? Dobrý deň. Dobrý. A vy ste kto? Sandy. Ja tu u pani Marcinekovej niekedy upratujem. A vy tam vedľa bývate? Nebolo by slušnejšie prísť bránkou? Sandy. Bol. Sandy, hádžem ti veci. Klaudia? Ježiš, ahoj, oci. Ahoj. No, vy ste už tu? Čo ste tam robili? Na návšteve sme boli. Nepýtaj sa, prosím ťa. Na návšteve? Na návšteve. Musím ísť rýchlo pre mamu. Vlasta je tu? Ja ničomu nerozumiem. Jej, dobrý, Milanko. Dobrý. Aj vy ste tu? No. Jej. Moment. Čakajte. Neviem, či som vám to hovoril, ja pripravujem, viete, grilovačku. Toto ste mi hovorili. Áno. Áno, tak nerad by som sa opakoval. Tak, a vôbec čo, máme to podpísať dnes? No, alebo... dnes. Kedy? Zajtra? Veď to zajtra už posielame na vládu a hneď potom sa ide kastrovať. Po schválení. Mami? Dobrý. Dobrý. Ja vlastne ani neviem, kde som dala tie petičné arky. Klaudia. Jaj, Hárky, a nenechala si ich doma na kuchynskej linke? Asi. Áno. To je vaša matka? Áno, máte s tým problém? Problém, ale len s vami. Vy s ňou v tých kastráciách idete? V čom? Nič. Kašlime na to. Ja som si vlastne uvedomila, že už mám dosť podpísal. Aj tak by som vám nič nepodpísal. A vám už vôbec nie.